Na základnej škole mladých pokolení v Kovačici 14. októbra prebiehala prezentácia odmenených výtvarných a literárnych prác, ako aj powerpointových prezentácií na tému Osobnosť a dielo doktora Janka Bulíka a aktuálnej témy pandémia COVID-19. Ako je už známe, každoročne organizujeme pouličný beh doktora Janka Bulíka. Medzi tým tohto roku kvôli už známym dôvodom, takže vlastne pandémie, nemohli sme zorganizovať tento beh, tak sme sa rozhodli, že česť a úctu tomuto známemu, možno jednému z najznámejších Kovačičanom, venujeme cez tento projekt. Žiaci, ako som už povedala, na úrovni celej škole robili prezentácie, plakáty, písali, znamená na tému doktora Janka Bulíka, kreslili Janka Bulíka. A na takýto spôsob vlastne myslím, že sme dostali dve veľmi dôležité veci. Jedno je, že sa na takýto spôsob naučili, vlastne tá výchovno-vzdelávacia úloha je vyplnená a že do budúcna budú vedieť vlastne a budú mať aj úctu, aj budú hrdí na tohto nášho spoluobčana. Do projekta boli zapojení všetci žiaci všetkých ročníkov. Práce hodnotila komisia a tie najlepšie sú aj odmenené. Hodnotili komisia v zložení odborcov, znamená, keď ide o literárne práce, sú to prvé rade dve profesorky slovenčine, jedna srbčine, taktiež prezentácie hodnotili profesori informatiky, ale aj jazyku, čo sa týka výtvarných prác, isto tie najkreatívnejšie učiteľky a profesor výtvarnej kultúry. A čo sa týka plakátov na tému COVID-19, tu hodnotili sami žiaci, vlastne hlasovali cez Facebook. Projekt má viacnásobný význam. Žiaci mali možnosť naučiť sa a spoznať osobnosť a dielo doktora Janka Bulíka a následne svoje získané vedomosti aj odprezentovať. Aké poznatky o doktorovi Bulíkovi získali, posúďte sami. Janko Bulík bol vlastne veľmi významný športovec, advokát a prvý predseda Matice slovenskej, ale dozvedel som sa, že je vlastne Janko Bulík náš príbuzný a to som i spomenul v mojej prezentácii. Dosť vecí som ani nevedel a vlastne z tejto prezentácii som sa dosť toho aj naučil. Napríklad nevedel som, že my v Kovačici máme takého významného človeka. Niečo som aj na internete normálne získal, ale aj náš sused Jan Špringel, ktorý je novinár, mi tiež pomohol s rôznymi údajami. Aj moja babička Hrkova, tak aj ona mi tiež povedala a pomohla vlastne, že je jej stará mať Bulíková dievka. Aj keď je tento projekt na škole novinkou a usporiadaný je na miesto pouličného behu, ktorý nesie meno tohto významného Kovačičana, žiaci nám prezradili, že by sa predsa radšej zúčastnili pouličného behu. Beh mi je zaujímavejší, ja radšej ho mám. A jedno aj druho má svoje dobré strany, ale ja chcievam viacej bežať, takže pre mňa beh je lepší, ale dosť bolo aj toto zaujímavé.